občiansku návštevu. Mám tu výzvu, ktorú mi poslal pán inžinier Kalivoda. Niektorým bodom sú zaradené v bode veci majetkovej. Na tú výzvu som pánovi inžinierovi Kalivodovi odpovedal tak, že prenajmu pozemku pri základnej škole pánovi Karasovi Mestská rada tento prenajmu neodporúčila. Veci zámeny a odbenia pozemkov, ktoré predkladal pán poslanec Lachkovič, pán Štermiller, pán Polák. Tretej veci, čo sa týka vece a výstavby teraz vecného premena na pozemky, mestské pozemky na výstavbu inžinierských sietí, som odpovedal tak, že je to aj záujem mesta, alebo tejto lokalite sú pozemky, ktoré sú súčasťou majetku akciovej spoločnosti Polygon a v tejto spoločnosti máme 20% podiel. Dobre sa nám vystúpili, všetci. Nech sa páči, máte slovo. Ja by chcel pozdraviť zasadnutie mestského zastupiteľstva u mojho miesta. Vážená pani poslankyňa, vážení páni poslanci, vážený pán primátor, všetci prisediaci. Tú výzvu, ktorú sme dali a hlavne k tomuto bodu, o tom, že sa má vydať, alebo respektíve mesto sa má zaviazať do budúcna zmluvou o budúcej zmluve k nejakému predmetu plnenia, o ktorom nič nevie, nie je to nejakým spôsobom vyznačené, nemáte k tomu ani nejaké obrazy alebo výkresy alebo vôbec, že čo to tam sa má uskutočniť a už mesto prednostne sa pripravuje k tomu, že sa zaviaže do budúcna na niečo, čo tam takto má byť. Pritom celý ten postup by mal mať svoju nejakú štátnu kultúru, ako sa nám slangovo hovorí, a chýba nám k tomuto materiálu, že má predložiť kompletné materiály, ale čo je najpodstatnejšie, chýbajú k tomu stanoviská všetkých možných inštitúcií a orgánov, ktoré sa k takýmto záležitostiam vyjadrujú. A z toho by vyplynuli potom aj tie záležitosti, o ktorých hovorím ja a moji priatelia, a to je, že aké záťaže do budúcna môžeme z takéhoto produktu očakávať. Veď už len keď si uvedomíme, že mesto má problémy s komunikáciami, mesto má problémy s infraštruktúrou technickou a teraz sa tam pripraví zase niečo, čo túto infraštruktúru ešte v maximálnej miere zaťaží a preťaží. Tak aj keď tam je majetok mesta v hodnote 20%, tak nemyslím si, že týchto 20% by mal byť rozhodujúcich na to, aby sa to do budúcna takto schválilo. Namietame teda na celý ten postup, ktorý tu bol zvolený a javí sa nám ako postup minimálne neštandardný. Ak môžete, zamyslite sa nad tým a takúto záťaž v podobe zmluvy, o budúcej zmluve k predmetu, ktorý vám nie je nejakým spôsobom popísaný ani predložený, takémuto niečomu sa prosím nepostavte pozitívne. Žiadame teda vás, aby ste sa na to pozreli tými očami a celý ten proces zatiaľ pozastavili. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za slovo. Bolo tu na toho veľa povedaného. Ja sa dotknem len problematiky BC. Bolo tu hovorené o tom prípadne stiahnuť tento materiál. Bolo tu povedané jednoznačne, že sa nevie, čo všetko by tam malo byť. Pán primátor, vy ste povedali, že je to priestor zaujímavý pre mesto, lebo tam máme podiel. Ja osobne by som vám, páni poslanci, navrhol, že by ste zvážili uloženie úlohy, aby bol vypracovaný materiál, čo tam teda bude a aký finančný osoh z realizácie tejto oblasti mesto očakáva. V zmysle rokovacieho poriadku vyzývam vás, páni poslanci, či si niekto z vás osvojí tento môj návrh a predloží takýto návrh úlohy na vypracovanie rozboru štúdie, čo nám tento polygón, výstavba tam, aký finančný osoh prinesie. Ďakujem. Tento váš návrh, pán Voda, určite môže byť pri tomto predložený. Pán poslanec Zlatkovič. Ja by som k tomu len, jedná sa o obrovskú lokalitu, vlastne, ktorá bude riešená nejakou štúdiou alebo nejakým urbanistickým zámerom. Nič také nebolo predložené, nikto nevie, čo tam vlastne plánuje. Ja by som to aj nevieme, teraz vesne bremeno, v akých hodnotách, aké siete, za akú cenu. Každé siete zvlášť, či podniky zvlášť, tam sme dávali napríklad na lety 10 eur za meter. Ja by som to stiahol z rokovania, do ktorých na tebe predložená nejaká štúdia alebo nejaká vízia, vlastne čo v tej oblasti vlastne bude sa realizovať. Keď sa páči, kto ďalší hlasy, diskusie, poslanec Maroš. Odzeli tu viaceré teda
názory. Ja som sám si tento materiál študoval, nakoľko neobsahovali dostatočné informácie pre mňa, takže napríklad vyznačenie presných parciách v katastrálnych mapách a tak ďalej. Rozprávame sa o pozemkoch, ktoré tvoria príjazdovú napríklad komunikáciu, ktoré zástavku, teda hovoríme o verejnej komunikácie a na základe aj konzultácie na Bratislavskom samosprávnom kraji som sa s touto problematikou ešte viac oboznámil a naozaj si nemyslím, že vo vzťahu k vecnému bremenu by malo sa hovoriť o neupotrebiteľnosti tohto majetku. Tento materiál týmto pádom považujem za zmetočný, zle naformulovaný a v rámci hlasovania písomne hlasoval rozhodne sa. Máte slovo. Hej, ja ako občan tohto mesta som pobúrený návrhom na zámenu pozemkov. Osobne mám skúsenosť, že my sme našu cestu museli mestu odovzdať, nič sme za to nedostali. Takých ľudí je v tomto meste stovky. Takže tento návrh považujem za nespravodlivý voči stovkám iných občanov, ktorí cestu dali bezplatne, nič za to nedostali. Tento návrh tiež považujem za v rozpore s verejným záujmom. Zákon o ochrane verejného záujmu, je to ústavný zákon, jasne hovorí, že verejný funkcionár, to ste všetci poslanci, aj pán primátor, že verejní funkcionári sú povinní konať vo verejnom záujme, tento záujem presadzovať. Verejný záujem je taký záujem, ktorý prináša prospech všetkým alebo veľkej časti obyvateľov. Ja stále nevidím, aký má toto mesto a občania tohto mesta, aký majú oni prospech z toho, že určitá skupina ľudí dostane niečo, čo iní dostať nemohli. Preto by som chcel poprosiť všetkých poslancov, aby ste tento návrh odmietli, aby ste zrušili predchádzajúce uznesenie, ktorým bol schválený zámer. Ďakujem. Dobre, takže poprosím návrhovú komisiu. Mestské zastupiteľstvo sťahuje z rokovania bod číslo 13 veci majetkových. Hlasujeme, kto je za. Všetci prítomní poslanci. Pardon. Kto je proti? Pán poslanec Holubek, zdržal sa hlasovania. Nikto. A nehlasoval pán poslanec Matkovič. Karas návrh na prenájom časti pozemku za základnou školou. Ako je uvedené v dôvodovej správe, pán Karas má záujem o prenájom časti pozemku určeného ako venčovisko, približne o 2000 m2. Majetková komisia odporúčila prenájom časti pozemku a Mestská rada na svojom zasadnutí materiál prerokovala, neodporúčila vyhlásenie časti pozemku za neupotrebiteľný majetok. Poprosím návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhlásenie časti pozemku registra CKN parcelné číslo 825/1 v katastrálnom území Stupava za neupotrebiteľný majetok základnou školou. Hlasujeme, kto je za, nikto, kto je proti, všetci prítomní poslanci. Pardon, drža sa hlasovania, pán poslanec Matkovič, pardon. Materiálom je Stupavská investičná, návrh na odpredaj časti pozemku na námestí Svätej Trojice. Ide o pozemok, ktorý je za súčasným oplotením, nezasahuje do tej vylaždenej časti námestia. Tak Majetková komisia trvá na svojom stanovisku, odporúča odpredaj časti pozemku a navrhuje cenu 100 € za meter štvorcový. Mestská rada navrhuje cenu 100 € za meter štvorcový. Pán poslanec Maroš. Tiež už v minulosti viackrát vyjadril a svoje stanovisko len môžem opätovne verejne prezentovať. Ide o priestor v centre mesta a očakávam väčšiu pozornosť, verejnú diskusiu a podobné nástroje v rámci hlasovania. V tomto prípade budem hlasovať ako v minulosti proti. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhlásenie časti pozemku registra EKN parcelné číslo 766/1 v výmere 3258 v meste Svätej Trojice za neupotrebiteľný majetok za cenu 100 € za meter štvorcový. Hlasujeme, kto je za. Gordár, Boza, Mackovič, Ivica, Vozová, Holubek, Kašparek, kto je proti? Pán poslanec Maroš, zdržal sa hlasovania, Rigler, Ukropec, Mackovič. Neprítomný je pán poslanec Kazárka a od začiatku rokovania hlásil pán Hrica. 50 rokov som ľudí vlády nepredal. A vy áno. To je hanba.